A pokoj na politickej scéne dlho nevydržal. Potom, ako koaličné a opozičné strany deklarovali, že na isté obdobia utlmia svoje politické súperenie, vyzýva Hnutie Slovensko na odstúpenie ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Ten sa zatiaľ svoje stoličky vzdať nemieni. Po stredajšom atentáte na premiéra Roberta Fica Hnutie Slovensko žiada, aby minister vnútra okamžite odstúpil. A aký iný dôkaz potrebujeme, že absolútne zlyhal v svojej funkcii, keď priamo bol spáchaný atentát na premiéra? Ja nie som prilepený k svojej stoličke, ale odmietam, aby ste toto zneužívali. Jeho vlastný premiér ho upozornil verejne, že sa takéto niečo môže stať. Napriek tomu neurobil preventívne opatrenia. Ak sa na niečom politici po atentáte v zásade zhodli, bolo to presvedčenie, že by sa nemal zneužívať na stranickú propagandu, nemali by pokračovať verejné lži, burcovanie k nenávisti a rozdeľovanie ľudí kvôli ich názoru. Igor Matovič ponúkol presný opak. V každom prípade sa stalo niečo tragické a v každej normálnej demokracii býva zvykom, že za to niekto zoberie zodpovednosť. Jednoducho na to nie ste pripravení. Môžete mať 100 000 výcvikov. Na Slovensku sa prvýkrát strieľalo na premiéra. Svojho času, keď padlo to vojenské lietadlo v Maďarsku so slovenskými vojakmi, tak zobral zodpovednosť za to minister obrany, hoci bezprostredná súvislosť nikdy nebola potvrdená. Podľa politológa Radoslava Štefančíka zotrvanie ministra vnútra na svojom poste môže súvisieť aj s blížiacou sa voľbou predsedu strany Hlas. Tá sa má konať už o 2 týždne. Ohrozilo by to jeho kariéru nielen tú funkcionársku v zmysle držiteľa verejnej funkcie, ale zároveň vnútrostranickú. Vláda aj po atentáte na premiéra pokračuje vo svojom riadnom chode ďalej. Už budúci týždeň čakajú na ministrov 2 rokovania. Ste v tuto chvíli pripraven převzít veškeré pravomoci od pána premiéra? Nie je to nevyhnutné. Všetky právomoci, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme viedli štát, máme k dispozícii. Vy vidíte v tej vláde niekoho, kto by mohol aspoň dočasne prevziať vedenie krajiny? Ja predpokladám, že by to mohol byť Robert Kaliňák. On ako jediný podpredseda vlády je zároveň z tej istej politickej strany ako Robert Fico a dobre vieme, že stojí pri Robertovi Ficovi už niekoľko rokov. Redakcia Ladislav Žigo, televízia Markíz.